Ahojte priatelia, naša dovolenka na ostrove Rhodos pokračuje. Dnes sme sa vybrali na celodenný výlet do letoviska Lindos, ktoré je vzdialené od nášho hotela približne 37 km. Cesta autobusom trvá 1,5 hodiny a cena lístka je 4,50 € za dospelú osobu. Vystúpime na zastávke a ďalej do mestečka Lindos pokračujeme pešo. Lindos je obľúbená turistická destinácia. Malé biele domčeky s úzkymi uličkami, nad ktorými sa týči monumentálna historická akropola a krásne zátoky vyzerajú čarovne. Lindos a jeho pamiatky sú zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO. Prejdeme sa štýlovými úzkymi uličkami a pokračujeme k hlavnej pláži. Hlavná pláž Lindos sa nachádza v peknej zátoke, má dĺžku približne 300 metrov a je dostatočne široká. Pláž Lindos je pokrytá neuveriteľne jemným pieskom, je čistá a upravená. Pri pláži je niekoľko reštaurácií a samozrejme ležadlá a slnečníky sú k dispozícii za poplatok 20 € za set. My sme si ale rozprestreli deku na tomto úžasne jemnom piesku. Z pláže je krásny výhľad na biele domčeky a historickú akropolu na kopci. Na obed sme zašli do reštaurácie Panos, ktorá sa nachádza priamo na pláži. Je odtiaľ krásny výhľad na mesto Lindos. Ochutnali sme originál grécky šalát a sendvič s trhaným mäsom a pečenými zemiakmi. Bolo to veľmi chutné. Po obede sme vyšli na kopec, ktorý je nad zátokou. Je odtiaľ najkrajší výhľad na celý Lindos. Neskôr popoludní opúšťame pláž a smerujeme do mestečka Lindos. Po ceste máme ešte niekoľko pekných výhľadov. Lindos je jedným z najturistickejších miest na Rhodose. Celé mesto Lindos je úplne bez aut a v jeho centre sa môžete pohybovať len pešo. Na vrchole kopca nad mestom sa nachádza mohutný komplex antickej akropoly zo 4. storočia pred Kristom. Návštevu akropoly z časového dôvodu neuskutočníme a schádzame dole do bieleho mestečka.
Hlavné ulice sú lemované rôznymi obchodmi s módou, plážovým vybavením a suvenírmi. Lindos je veľmi malé mestečko, celé sa dá prejsť za približne 20 minút. Zároveň je však také očarujúce, že sa tu dajú stráviť aj 2 hodiny a stále je čo obdivovať. Väčšina reštaurácií má strešné terasy s čarovným výhľadom na Akropolu. Pokračujeme ďalej uličkami Lindosu a pomaly smerujeme na autobusovú zastávku smer Faliraki. Atmosféra úzkych uličiek s bielými domčekmi je jednoducho neopakovateľná. Návštevu jednoznačne odporúčame. Po večeri sme sa vybrali do centra mesta Faliraki. Centrum mesta Faliraki patrí medzi najrušnejšie na ostrove Rodos. Po zotmení mesto pomaly ožíva a začína sa zaplňať turistami, ktorí sa sem prišli zabaviť. Faliraki je známe ako party centrum Rodosu. Ulice sú preplnené rôznymi barmi, reštauráciami a obchodíkmi. Všetko tu farebne svieti, blíka a odšadiaľ hrá hlasná hudba. Je to proste centrum zábavy. Nakúpime suveníry a pokračujeme ďalej pulzujúcimi ulicami centra Faliraki. Atmosféra je skvelá, cítime sa tu ako na veľké párty. Onedlho prichádzame na trošku tichšiu ulicu, kde sa nachádzajú veľmi pekné reštaurácie. Pokračujeme ďalej a pomaly smerujeme k nášmu hotelu. Ak sa vám video páči, tak dajte like a prihláste sa na odber, veľmi mi to pomôže. Ďakujem. Dnes navštívime hlavné mesto Rodos, na výlet vyrážame popoludní a cesta autobusom trvá okolo 30 minút. Autobus jazdí v pravidelných intervaloch a cena lístka je 2,50 € na dospelú osobu. Vystúpime z autobusu a prechádzame hradbami mesta Rodos. Staré mesto je obklopené 4 km dlhými mohutnými a dobre zachovanými hradbami s krásnymi bránami, ktoré kedysi poskytovali ochranu. Stredoveké staré mesto na Rodose je jednou z najvýznamnejších pamiatok ostrova a najväčšou chránenou oblasťou UNESCO na Rodose. Pokračujeme ďalej, prejdeme hradbami a prichádzame k rozsiahlemu prístavu. Okrem kotviacich lodí sa tu nachádza aj malá pláž, kde sa dá okúpať. Prechádzame ďalej pozdĺž prístavu.
Niektoré lode slúžia ako plavajúce obchodíky s neskutočným množstvom rôznych mušlí, korálov a iných morských suvenírov. Celé výplaty pôjdu do múky. Slnko poriadne pripeká a tak sa osviežime ľadovou drťou v miestnom stánku. Pomaly prichádzame k prístavu Mandraky. Nachádzajú sa tu 3 krásne veterné mlyny z 15. storočia. Veterné mlyny stoja na východnom móle v blízkosti pevnosti svätého Mikuláša, ktorá nie je prístupná verejnosti. Pevnosť svätého Mikuláša slúži ako prístavný maják. Ideme ďalej a smerujeme k najsevernejšiemu cípu celého ostrova Rodos na samotný mys Rodosu. Cestou sa zastavíme na pláži Eli Beach, odkiaľ je dobre vidieť obrysy tureckého pobrežia, ktoré je vzdialené od Rodosu len 18 km. Pokračujeme ďalej a onedlho prichádzame na samotný mys Rodosu, kde sa nachádza pláž Windy Beach. Ako už názov napovedá, je tu poriadne veterno, čo láka milovníkov vodných športov, najmä windsurfingu. Pláž je prevažne kamienková s otvoreným výhľadom na turecké pobrežie. Na náš vkus je tu až príliš veterno a tak sa vraciame späť do centra starého mesta. Prechádzame promenádou pozdĺž brehu s množstvom stánkov so zmrzlinou, reštauráciami a suvenírmi. Po chvíli prichádzame k hradbám mesta a vstupujeme do starého mesta Rodos. Staré mesto na Rodose je jedným z najzachovalejších miest svojho druhu v Európe. Prichádzame k ulici Rytierov, ktorá je jednou z najlepšie zachovaných stredovekých ulic v Európe. Nachádza sa v severnej časti starého mesta Rodos. Ulička vedie od majestátneho paláca veľmajstrov k archeologickému múzeu a má približne 600 metrov. Ideme ďalej a prechádzame rušnými ulicami preplnenými rôznymi reštauráciami, barmi a obchodmi so suvenírmi.
Medzi najznámejšie časti starého mesta patrí Hippokratovo námestie a ulice Sokrata a Aristotela. Napriek tomu, že sú ulice úplne preplnené turistami, je tu veľmi pohodová atmosféra. Prichádzame k Sulejmánovej mešite, ktorá sa nachádza na konci Sokratovej ulice. Na večeru zajdeme do miestnej reštaurácie a ochutnáme pravý grécky gyros a čapované pivo. Bolo to vynikajúce. Vonku sa už zotmelo a my po večeri pokračujeme v prehliadke mesta. Hodinová väža je jedným zo symbolov starého mesta a je z nej najlepší výhľad. Medzi miestnymi obyvateľmi je známa ako Roloj. Užívame si večernú atmosféru stredovekého mesta a pomaly odchádzame preč. Naša dovolenka sa pomaly končí. Ostrov Rodos sme si zamilovali a určite sa sem ešte niekedy vrátime. Ak sa vám video páči a inšpiruje vás k návšteve Rodosu, budeme veľmi radi. A to je už z našej dovolenky na Rodose všetko. Ahojte.